No tak som tu po menších komplikáciách. No tak bol tam pán, povedal, že môžem sa aj prejsť. Že pohoda, jahoda. A môžeme ísť do budov, to ma prekvapilo, lenže sa nemám zabiť. Pro boxe. No tak keď sa budem veľmi cítiť príjemne, tak tam vylezem, ale asi na... Takže vchod... Aha, počkaj, máš na to je? Som si aj nevšimol. Tak asi na... No ďalšie dvere. In vista. Ďalší zatvorený vchod. Halus. 61 000. No, halus. A jak to vyzerá? Zajímavé. No vadí. Štidrbe. Ďalšie dvere, ktoré nevedú absolútne nikam. Ani to absolútne nič. No tak to vyzerá z diaľky. Akože možno, keď sa posnažím veľmi, tak sa nejak dostanem, však uvidím, jak budem mať čas. Nerobinka, je auto zdarma. Čo ti drbe? Akože chýba mu pár vecí, ale je zdarma, takže pohoda. No, chcel som ísť okolo, ale vydrbal som sa na to, lebo tam bol nejaký auto, tak ja vôbec, takže idem do tých kasární zasraných. Sa mi nechce, chcel som to na posledné dať, ale však pohoda. Predtým než vojdem, som išiel len tuto naokolo. Balkón nádherný. A. Akože nechceme tam ísť úprimne. Taká stolička. Čo ti drbe. Dobrá, každopádne už som tu. Halus. Čo ti drbe, to niekto vyhodil? Nerobinkaj. Ne. Ne, to je nádherné. Co zoberiem? Asi ne, ale však. Je Horvát. Jar 92. Asi typujem. Som vyklepaný neskutočným spôsobom. Ja si kľúče zoberám. Určite budú vedieť čoho. Fuj, nechutné. Tak nech sa mi. No, nádherné steny. Zahráme šach? Aha, ten bol dobrý. Nám treska. Ach ja. Funguje svetlo? Zabijem sa, keď zapálim. Asi na. Halus. Pane na nebíčku. Po schodí. O, čo ti drbe svetla? Nejrob. Aké pekné. Čekať. Aha, halus. Tak tam nejdem, lebo teda by som sa asi ani nedostal. A to je proste elektrina. Halus. No. Tak každé poschodí na Jančíku k nemu vidím.
zrkadlo, počkať, to nemôžete vidieť. Ne, jaká nádhera. Vzdávať sa aj náš styl. Takže OK. Vzdali sme sa v 38. Keď sme sa ešte vzdali. No, v 68. tiež. Ale 69. Teraz sme to 68. No. Malá vojna. Ktorá to zastavil Hitler, ale akože v podstate sme sa vzdali. Ale jak pojete? Let's go, môže si konečne umyť topánky. Svetlo. Fuj, toto nechutná dláška. Hej? Okrem príslušníkov polície? Tak teraz kúkaj, kam vojnu do tých dverí. Ne. Nerób. Škoda, že je to také nechutné, špinavé a zadrbané, ale by som to zobral. Keby mám nejaký sáčok. Jaká halus, že proste, že ty tu máš, čo všetko bolo v Rebucej. Akože, ja neviem. Magnetitové závody, ktoré fungujú doteraz. Okresný úrad Rebucej, Národný úrad okres. Je dobrý nápad ísť ešte vyššie. A však žijem, no tak pohoda. Balkón, nerobinkaj. Uhni do brdele. Konečne som na čerstvom vzduchu. A môžem tam vôbec vykúkať? Počkej, však to je jedno. Ja však tam som bol. No, jaká halus. Zase si môžeme umyť topánky, jaké milé od vás. No ale si hovorím, akože on to je relatívne v dobrom stave. Bude to fungovať, alebo ma to zabije? No, zabilo ma to, škoda. 2035, vidím dobre? Ja neviem, či to vidno na kamere, ale je to napísané 2035. Akože čo, že to bola pečať? Aby si to otvoril až v roku 2005. A je ten slovenský znak a je to napísané armáda asi, neviem, nevidím tam. A mŕtve dačo, neviem. No tak, škoda fakt, akože veľká škoda, čo sa stalo s týmto mestom, ale ja ho mám stále rád. Aha. Tam neviem, či som bol, ale myslím, že alebo bol? Tak toto som nevidel. Ale dole bolo, myslím, že také isté. Bomba. Čo ti drbe? Chlapci, akože ja viem, že už to nepoužívate. Nemusíte rozbieť okna. O môj Bože, červené tlačítko. Čo sa stane, keď ho stlačím? Počkaj, a toto je určite od tých kľúčov, čo som našiel predtým, takže musím zbehnúť dole. Zapojiť ich tam, zapnúť to, stlačiť to. Čo sa stane? No. To ste počuli? Dobre, keďže sa mi už nechce editovať a nie je tam až tak veľa tých zaujímavých vecí, tak to veľmi krátko zhrniem do nejakého niečoho, tak dúfam, že si to užijete rovnako ako ja si želám nahrávanie tohto audia. Dobre, potom jak som došiel k tej budove teda, tak ja, že dobre, idem tam, niečo buchlo. A ja, že vôbec, tak som nešiel ani do tej budovy, išiel som keby ku plotu, ktorý bol vedľa, bola tam diera v plote, cez to som preliezol a dostal som sa do nejakého lesíka, kde proste boli nejaké pneumatiky pohádzané, vyzeralo to nejaká tréningová časť alebo čo. No a potom tam boli dvere, keď som vyšiel keby z toho lesa, ktoré viedú do ďalšej opustenej budovy. Ako nič extra tam nebolo, možno bordel a zničené okolie, ale jedné možno také zaujímavé, čo tam bolo rozostávané športové haly. Potom som sa bol ešte prejsť po tých chodbách, čo tam boli a pofotil nejaké fotky a potom som vyšiel vonku. Vonku bolo mŕte zima, tak som sa ešte poprechádzal a potom som ešte pofotil nejaké fotky, ale nič z toho, proste všetko som už pozrel a
tak som rozhadol sa, že ešte sa poprechádzam chvíľku, ale išiel som preč potom. No ale čo som neuvidel? Proste videl som rebrík nejaký, čo išiel na strechu, tak ja, že dobré, že aj tak som oddychnúť, ne. Tak som išiel hore a bola tam ešte väčšia zima, tak som zišiel dole a potom som išiel už fakt preč. Ale pri odchode som si všimol ešte nejaký pódium s nejakými proste lavicami, proste niečo, tak ja, že to aspoň natočím. No a natočil som to, pofočil som si to a potom som dúbkal domov. Dobre, toto je asi prvé video, čo som tak seriózne poeditoval. A dúfam, že je v pohode. Ak nie, tak neviem, tak nič nespravím. Ak hej, tak to je fajn. No a dovideo pozatiaľ.